Veľké odhalenie na Flešku je tu. Fleško nie je len o dobrej hudbe, ale aj o dobrých ľuďoch. Je to moja srdcovka, ale hlavne koníček. Stále som ho chcel inovovať a posúvať vpred. Je to predsa len moje internetové rádio. Začiatok roka 2024 bol prelomovým. Niesol sa v znamení vylepšení a geniálnych nápadov. A tak nejako som začal tušiť, že sám už na to nestačím. Zostal som stať pred výzvou vyriešiť jeden problém na serveri. Oslovil som známych aj neznámych ľudí, ale nikto nemal na mňa čas. Alebo, že by ich predsa len ten projekt rádia nenadchol? Neviem. Hľadal som všelijaké riešenia všade možne, no nič mi nepripadalo ako tá správna voľba. Potreboval som iný pohľad, inú energiu. Bol som v stave, že všetko vypnem, zbalím a vymažem. Neprestal som hľadať, až som natrafil na niečo, čo ma zaujalo. Vôbec som netušil, čo sa bude diať. Bolo to pre mňa niečo nové, tajomné. Bol to krok do neznáma. A zrazu som ho spoznal. Bol to on, Riko. Možno si kladete otázku, kto je ten Riko a odkiaľ vlastne je? Nie je to moderátor, ani DJ a dokonca nevie uvariť ani kafe. Ale občas vie parádne zahrať na nervy. Tak kto je ten Riko? Riko je náš nový člen tímu Flash Radio Online. Je súčasťou každého flešáckého projektu, ktorý sme tento rok pripravovali. Riko vie spájať moderné technológie, má kreatívny prístup a odhodlanie. Riko nie je len pomocníkom, je to náš parťák a je vždy s nami. Milí poslucháči a fanúšikovia Fleška, dovoľte mi, aby som vám oficiálne predstavil Rika. Riko je náš tichý člen tímu, spoločník, virtuálny asistent, umelá inteligencia. Bez jeho pomoci si už nevieme predstaviť naše každodenné fungovanie. Flash Radio chceme stále posúvať vpred, prinášať našim poslucháčom a fanúšikom tie najlepšie zážitky, ktoré si zamilujete. Spolu s Rikom vám ukážeme, že Fleško nepozná hranice. Sledujte náš web, naše sociálne siete a ďakujeme za podporu, ktorú nám stále prejavujete.